Ako sa bude meniť s postupujúcimi prípadmi? Akú veľkosť má V-čko? Spýtajme sa teraz. Čiže V-čko rovná sa otáznik. Ako má veľkosť? Teraz naozaj, čo sa týka hodnoty. Zamyslíme sa. V-čko je v podstate protiláhla odvesna k uhlu, ktorý poznáme. Ako sa dá vypočítať uhol, ktorý poznáme? Povedzme v prípade 30. No, je to pomer V lomeno 1, čo je v podstate vzdialenosť B 0. Počkajte, tú nulu dám nižšie. Lomeno vzdialenosť bodov AB, to znamená tá prepona. Ale čo to je? Pomer protiláhlej odvesny k prepone. No to je sinus. Sinus. A keď hovoríme o prípade 30, tak povedzme, že to je sinus 30 stupňov. No dobre, ale čo to znamená? Skúsme to ďalej zapísať. Ignorujme tento zápis, pozrime sa na V lomeno 1. Jednotku písať nemusíme, lebo hocičo deleno 1 je to hocičo. Čiže Včko rovná sa sinus 30 stupňov. Poďme sa pozrieť teraz na Lko. Na Lko v tom prípade 30. Takže Lko, L lomeno 1 bude vlastne čo? Bude vzdialenosť B0A lomeno AB. To je pomer priľahlej odvesny k tomu uhlu 30 stupňov voči tej prepone. A to sa rovná čo? No to už sme v predchádzajúcej sérii povedali, že to je kosínus 30 stupňov. Takže ignorujme tento komplikovaný zápis, kde je viac písmenok. A pozrieme sa na tento krajší, kde je lomeno 1 a tým pádom lomeno 1 písať nemusíme. Môžeme napísať, že L rovná sa kosínus 30 stupňov. Takže môžeme povedať, že Včko je toto a Lko je toto. Inak povedané, Včko je sinus daného uhla a Lko je kosinus daného uhla. Takže keď sa pozrieme na tento vzorec, ktorý sme už vydedukovali a skombinujeme ho s týmito dvomi hodnotami, tak čo získame? Získame zlomok. Ja ho ešte prepíšem. V lomeno L rovná sa sinus 30 stupňov lomeno kosinus 30 stupňov. To je pre prípad 30. Čiže tu máme nejaký takýto vzorček, kde vlastne pozorujeme pomer úsečky BB0, teda V, a úsečky AB0, teda L, vzhľadom na pozorované prípady. Ten pozorovaný prípad to je ten 30 stupňov, alebo 60 stupňov, alebo 90 stupňov. A ten pomer sme zistili, že je sinus lomeno kosinus. No dobre. Tak spravme tabuľku.